Blíži sa čas Vianoc. Aj na Katolíckej univerzite v Ružomberku je to cítiť. Pri vchode do filozofickej fakulty každého pozornosť ukradne rozsvietený stromček či rôzne vianočné dekorácie. Vianoce sú pre každého symbolom lásky a pokoja. Podľa doktoranda Radoslava Kozáka sú tiež príležitosťou na stretnutia. Takto s odstupom času a možno v takom mojom osobnom vývoji už začínam vnímať Vianoce ako sviatky hlavne stretnutí. Nielen tých duchovných, ale naozaj aj takých tých osobných, pretože naozaj sme generáciou, ktorá veľmi veľa cestuje a je to jediná možnosť v roku, kedy mám možnosť stretnúť svojich priateľov, ktorých naozaj nemám ako vidieť v takomto bežnom živote, pretože sú profesne vyťažení, majú rodiny a to je taký ten nový rozmer Vianoc. Vianoce sú časom plnenia prianí. Opýtali sme sa študentov, čo by si chceli nájsť pod svojím vianočným stromčekom. Takže ja si želám veľmi z celého srdca tablet, pretože je taký ľahký a ja po ňom tak strašne túžim. Nemám žiadne špeciálne požiadavky, chcem iba, aby bola rodina spolu a všetci zdraví, takže to je jediná taká požiadavka, ktorú mám na Vianoce. No, zatiaľ som nad tým nepremýšľala, takže v podstate ma poteší čokoľvek, čo si tam nájdem. Je niečo, po čom túžim, už od októbra túžim po poriadnych teplákoch, teplých hlavne. U nás na Orave je veľmi krutá zima, takže naozaj človek ocení tie tepláky, že nepotrebujem skutočne nejaké extra materiálne statky, ale tie tepláky a možno ešte hrubé ponožky. Dostal som echo od svojej babky, že už sa nejaké štrikujú, takže budú poriadne vlnené také tie starodávne, takže sa celkom na tie Vianoce teším. Ako je to s predsavzatiami na Nový rok? Dávate si ich? Nikdy si nedávam žiadne novoročné predsavzatia, lebo ich aj tak nedodržím, takže je to zbytočné pre mňa. Tohto roku bude môjim novoročným predsavzatím zvládnuť primácie skúšky na psychológiu, na ktorých som minulý rok pohorela, takže dúfam, že toto vyjde. Ja si predsavzatia nedávam, pretože aj tak by som to nedržala, takže mne to príde zbytočné. Vianoce čas, keď plnia sa sny. Čas plný tajomstiev a vianočnej nálady. Čas na milé slovo, čo dušu pohladí. Čas pozdraviť ľudí, ktorých máme radi. Prajeme vám príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu rodiny. Pre Katolícku univerzitu Jana Pisarčíková a Katarína Kočanová.